cielené riešenie od dekoltu až po celú tvár na mimické, statické, genetické vrásky. Poďme sa spolu pozrieť na úžasnú trojkombináciu produktov, ktoré riešia takto kompletne od dekoltu cez mimické, cez statické, genetické vlastne a kompletné vypnutie pleti, kde práve v tomto trojkombe alebo kombinácii je tento produkt v hodnote 57 € úplne gratis. Spolu sa poďme pozrieť na to, akým spôsobom tento produkt je vyplňovač hlbokých vrásov, ktorý nám rieši nosoústnu vrásku, ktorú máme väčšinou genetickú a keď sa veľa usmievame, a rieši nám aj vrásky, napríklad ak ste fajčiarka alebo jednoducho genetika okolo pier. Tento produkt vám chcem ukázať, ukážem to na prste, samozrejme používa sa to priamo na pleti, ale ukážem vám, že jeho účinok je neskutočný. Budem si ho takto vtláčať, je potrebné, on obsahuje veľké množstvo retinolu, ktorý je zapozdrený do mikrogulôčok a on cielene vlastne vyplňa vrásku natoľko, že je to viditeľné hneď po aplikácii a potom si na to dáte make-up alebo krém z SPF a je v ňom zapozdrená kyselina hyaluronová, ktorá pôsobí ako magnet na vlhkosť a tým pádom rieši, vyplňuje viditeľné vlastne vrásky. Ukážem vám takto, ak si pozriete, ak to je vidieť, samozrejme okamžitá aplikácia, vklepkanie, hneď tú vrásku, ktorá je vlastne vytvorená, vyplní, čiže je to viditeľne vidieť lepšie, ale plus to rieši, že tá hlboká vrástka sa vlastne spevňuje, pretože tým, že to používame, túto časť pleti pravidelne ako celú, tak potrebujeme ju vyživiť. Takže tento produkt v tomto balíčku môžeme mať úplne gratis a rieši nám túto časť vlastne vrások. Poďme sa pozrieť, čo na mimické vrásky, takzvaná mračivka alebo usmievavý vérik, ako ja mu hovorím, alebo celkovo nadvihnutie obočia. Na to máme produkt, ktorý ja volám tekutý botox interne. Jeho aplikácia je taktiež, vám vysvetlím, akým spôsobom priamo sa vklepkáva na dané miesto. Nie je náhrada očného krému a tu vďaka extraktu z francúzskej levandule, ktorá pomáha minimalizovať vplyv vlastne mimiky, lebo chceme sa usmievať, chceme byť veselé, ale súčasne tá mimika nám pôsobí na vrásku, takže pomáha minimalizovať vplyv mimiky. Extrakt z plamatky kapustovej, ktorá drží hydratáciu a regeneruje pleť a napravuje pružnosť, čiže to, aby keď sa usmievame alebo mračíme, tak aby ten vplyv bol čo najmenší. A extrakt z rozmarínu, ktorý chráni pleť pred vonkajšími vplyvmi, ako môžu byť voľné radikálie alebo UV vlastne žiarenie. Prečo to volám tekutý botox? Pretože je to neinvazívna forma. Invazívna ihlou vám preruší nervové vlákno a vlastne nehýbete vôbec čelom, ale u nás môžete hýbať čelom, môžete fungovať, usmievať sa, byť prirodzená, ale súčasne vplyv tej mimiky neskutočne krásne dokážeme udržať na úzde a byť dlhšie hydratované a krásne. K tomu doplníme na dekolt, krk a na celú pleť toto liftingové sérum. Ja som ho už aj ukazovala, spomínala, toto sérum je za mňa produkt, ktorý určite po 40-ke by nemal chýbať vo vašej rutine. Milujem jeho obal, kde je piesť, ktorý tlačí ten produkt smerom hore, čiže ho vy potrebujete do poslednej kvapôčky. Obsahuje biomimetrický peptid, ktorý vlastne podporuje prirodzené procesy v pleti, peptid podporujúci objem pleti, to znamená udržať prirodzenú tvorbu kyseliny hyaluronovej, rastlinné kmeňové bunky, ktoré sú získané z pupočníka azijského
elastického, pomáhajú podporovať prirodzenú štruktúru pleti. Ja som chcela vám to takto úplne dopodrobná povedať. Výťažok z listov galgánu na kolagén elastín. Výťažok z klanoprašky, ktorý podporuje prirodzenú tvorbu elastínu. Toto sérum si natierame kompletne od dekoltu na celú tvár, napravuje tzv. Trojuholník krásy, čiže pomáha pleti navrátiť mladistvý vzhľad. Kúpim jedno, druhé a toto tretie dostanem v hodnote 57 € úplne ako gratis. Zbožňujem také kombinácie, ktoré majú zmysel a majú výsledok.